Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsy a vítam vás pri našom ďalšom dieli Let's Playu z Farming Simulatoru. Tentokrát je to už diel číslo 10 a práve ma chcelo zraziť auto, ale ja, ako veľmi dobrý chodca, som mu to nedovolil, pretože som išiel v jeho kruhu, teda v jeho jasnom pruhu. A keďže som bol neschopný a neúhol sa mu, tak ma skoro zrazil. Každopádne, tí, ktorí teraz nevideli ešte moje Let's Play z Feed the Beast a možno aj iných hier, pretože teraz si Farming Simulator trošku predtáčam, tak možno ste pozorovali jednu zmenu. A tá zmena nie je to, že nejdeme na traktore, ale ideme peši. A ani to, že nie sme na svojom poli a ideme do mesta. A predpokladanie ani to, že láva tečie, takisto aká je voda. A ani to, že chodci sú stále prehľadní. A ani to, respektíve áno, ani toho už bolo dosť, ale prejdeme radšej tomu, čo je už naozaj pravda. Mám nový mikrofón, je to naozaj skvelé, aspoň ja si myslím, že ten zvuk je o mnoho lepší a dúfam, že sa vám tento zvuk páči. Každopádne práve máme na účte 67 tisíc a práve rapidne to ubúda a chystáme sa do obchodu pre nakúpenie tovaru. Každopádne, čo teraz budeme potrebovať nakúpiť, tak je to zaprvé nejaké tie stroje, pretože mám iba jeden traktor a chcel by som skúpiť nejaký lepší traktor, ale keďže som vám minulom dieli sľúbil, že začneme pracovať s vlnou a s jej produkciou a jej predávaním, tak som sa rozhodol, že sa kúpime tento krásny stroj. Volá sa to teleskopický nakladač nabízí obdivuhodnú výkon, takže je to teleskopický nakladač. To prvé slovo vynechajme, áno. Venujme sa iba tomu druhému. Je to nakladač proste. Dokáž nakladať veci. Takže kúpiť. Potom tu máme pre ňoho ešte vidlicu. Je to... Áno, táto je pre ňoho. A táto pre ňoho je tiež. Ale my budeme potrebovať... Toto je na palety. Tu máte napísané. A toto je na slamu alebo seno. A je to takisto na balíky. A keďže voľné je balík, tak teoreticky predpokladám, že áno. Takže kúpiť. A ešte budeme potrebovať jednu dôležitú vec. Budeme potrebovať ešte nejakú vlečku, na ktorú budeme môcť nakladať vlastne tú vlnu. No a čo by takže mohlo byť? Toto asi nie. A neočakávanie, toto by to už mohlo byť. Takže predpokladám, že si kúpime túto najlacnejšiu. Toto je na čo? Na balíku. Ne. Toto nie. Toto. No asi, hej. No a toto, presne toto skúpme. Kúpiť. Tak, kde je východ? Tu je východ. No, máme to už pripravené, už to na nás čaká. Chcel by som mať takýto obchod v realite, že by ste si vlastne iba objednali jednu vec. A behom sekundy by vás stála pred obchodom. To by bolo nás úplne úžasné. A moment, takže takto. No, počkaj, už som to mal, počkaj. No, máme to, skvelé. Tak, ako sa to ovláda vlastne? Ovláda sa to, čo robím? Ovláda s to myškou. Keď podržíte ľavé tlačítko, tak máte takéto možnosti. Hore dole idete hore dole. Doprava doľava sú na klapate. Keď podržíte pravé, tak vlastne vysúvate a zasúvate. No. Dáme si ju hore a nacúvame v tejto vlečke. Ako môžete si všimnúť, tak tento nakladač má aj napájanie pre ďalšiu vlečku. Takže môžeme sa s ním rovno aj nakladať a rovno s ním aj voziť. Takže nepotrebujeme k tomu prídavný traktor. Čo teraz ideme spraviť, tak ideme si tento nakladač, aspoň že ide rýchlo, preniesť, čo robím? Hej, nakladač, čo robíš? To si ako predstavuješ? Ideme si ho preniesť ku nám na farmu, ku ovciam samozrejme, pretože tam ho budeme najviac využívať. Dáme si ičko, dáme si, nie, ešte raz ičko. Dáme si devinu a máme vlna 2%, produktivita 0%. V celku by ma zaujímalo, prečo je tá produktivita tak málo. To by ma asi naozaj zaujímalo. Asi, že by tam tá vlna vadila? To si asi nemyslím, pretože teoreticky asi tam vadiť nemôže moc. Ale nie som si úplne istý a nejak som to neskúmal. Takže neviem, či tam vadí, alebo tam nevadí, alebo nie, alebo áno. Každopádne skúšal som nahrávať s týmto mikrofónom už niekoľko dielov. Respektíve tie, ktoré som nikdy nevydal, proste som to iba skúšal ten mikrofón, kvalitu a podobné veci. A zistil som takú jednu úplne geniálnu vec, že tento mikrofón nepotrebuje ani Audacity. V Audacity to bolo iba o trolililinku, malo malililinku lepšie, naozaj nepozorovateľné.
A v tom prapse, keď to nahrávam rovno, tak to ani tak moc nepočuť. Akurát chýba mi ešte popfilter, ktorý by mal prísť takisto za chvíľku, ale to ešte nie je presný dátum, pretože takisto je majú na sklade. A hrozné čosi. Ale každopádne, čo by som vám chcel ešte povedať, je taká vec, že sme opäť vo Farming Simulatore. Kto to všimol? Nik? To sme jediní? No, to sme robili srandu. OK, tie ovce ma naozaj zaujímajú. Dneska nejako nejde hovoriť slova. To už čo je. Tie ovce ma každopádne veľmi zaujímajú, prečo majú produktivitu 0%. Mali by mať 100 alebo aspoň 50%. Majú plný krmný žľab, čo ešte potrebujú k tomu, aby robili ovlnu. Že by proste iba už boli kompletne ostrihané. No neviem, ale každopádne aspoň mi trošku vlny mohli robiť. OK, zoberieme to skratkou, dáme sa do kabinky a kabinka počuje ti tú vodu? Nie? No tak to nevadí, každopádne ju počujem. Tak, a ideme mu umyť kolesa, som sa rozhodol, pretože kolesa má nejaké špinavé, tam ich umieme. Tak, bežne sa chodí s bagrom či nakladačom po vode, takže užijeme si to. Tak, vidíte to. Motoru to nevadí, elektronika taktiež nie, vlečka je kompletne po vodu, ale úplná pohodička. A tak, a čo vám to poviem, proste teória v Farming Simulatore je ešte horšie ako v Minecrafte. Ale jedinú pozitívnu vec, čo má Minecraft lepšiu ako je Farming Simulator, je, že mu tam funguje gravitácia. Respektíve to je, tu funguje len strašne slabo. A samozrejme, veľmi dobre to viete. Napríklad ukážem takto, počkať. Takto, ukážte mi, ako takto bugger by levitoval. To mi akože ukážte, ako mi takéto bugger levitoval. Ale tak čo vám to poviem, naklopiť. Ja som v tomto celkom lama, v tomto nakladaní. Vždy mi to trvá strašne dlhú dobu, pretože nikdy neviem, ako čo mám, kedy mám čo robiť. A naozaj je to katastrofa, kým niečo naložím, to naozaj trošičku trvá. Ale každopádne, práve sa premiestňujeme ku nám na farmu a už sme skoro tam, áno, sme skoro tam. Úplne úžasná vec. A sme tu. Teraz si odparkujeme vlečku, Cerus Traktor, ako sa máš? Ako sme ho volali? Burgiňa? Nie, Burgiňa nie. John Deere, jasné. Takto tú vlečku nekam zaparkujeme. Takto nejako rovno hlavne. Vravím hlavne rovno, tak rozumieme sa. Zaparkovať vysoko profesionálne, no môže byť. Čo robím? Nevystupovať, ďakujem. No, ideme si po tamten balíček, ideme si... A už majú 100% zrazu. Ovce, ja som vám pohrozil, ja som vám to vravil a zrazu máte 100%, ako to si ako predstavujete. No, teraz to nejako naložíme, moment, nejak to musíme vyriešiť, takže takto dole, ešte trošku, tak, teraz takto, moment, nejak to musíme spraviť, takto, trošku nižšie ešte, tak, napichneme to, hú, máme to, jo, máme to, nepadaj, no a ideme na tú vlečku s tým, ideme si na vlečku, šup, tam je to niekam sem, napríklad, tak, ešte trošku. No, môžete byť krivo, to je úplne jedno. Tak, ešte trošku dole, šup, áno, trošku dole a cúvame. Oh, na prvý pokus! Tak, toto sa mi ešte v živote nestalo. Viete, čo spravíme ešte? Nakúpime si ovečky. Zvieratá, ovca, nakúpime si ich veľa. Aspoň 200 ich chcem. Klikáme. Počujete to? Myšku som ešte netestoval, či ju počuť je. Ale klávesnicu je počuť. Dúfam, že myšku nie. 120, 130, 140, 150. Máme už 15 tisíc. 170, 200, klikaj kapsinko, klikaj. Tak nie, klikaj. 200, OK. Neprešvili sme to. Tak, produktivita 100%, 200 oviec. Produkuje nám to skvelé. Čo viac si prijať? No. A... Toto tu necháme zatiaľ, ideme sa pozrieť, hej, hombre, vy čo tu robíte? Ty nacúvaj niekam preč, prosím ťa, lebo zavádzaš tam tomu chlapcovi. Poď sem, idem tu pokosy, teda pôra. Tak, stoj, ďakujem. Tak, za kamerou som skoro vôbec nehral, ako ste si mohli všimnúť, je to iba zase toto tu pole. Není ešte ani vyrástené, proste nič, absolútne nič. Ideme si po tento obstrekovač, bolo mi povedané v komentári, že to není hnojivo, kapsy. A ja som si v kuse myslel, že to je hnojivo a ono to je vlastne len striekač. Takže ono to vlastne vás strieka vodu. Hej, brzdi. Nejak to zle obišiel. Počkaj, kde sa to zapája, prosím vás? Tu? Nie, samozrejme zlá strana, kapsy. Bože.
Toto nenávidím. Nikdy neviem, ktorá strana je pravá a ktorá ľavá. Teda to nie samozrejme, ale nikdy neviem, z ktorej strany sa to napája a z ktorej strany nie. No, nasúvame tam. Každopádne do komentárov mi určite napíšte, ako sa vám tento nový mikrofón páči, či je lepší, či je horší. Každopádne dúfam, že je lepší, pretože tá kvalita, aspoň čo som ja zistil, tak je naozaj o mnoho lepšia a naozaj o mnoho lepšia. No, Bčko, čo robím? Hej, hej, striekaj, ty máš... Striekaj, aha, Nko ja som púšťal, aha, chápeme sa. Jednotka, a ideme na to. Bum, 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 bum. Drrrr, ale nie. Tak, a ideme na to. Šup, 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 dáme tam dvojku kľudne, nie? No, vidíš, ako si šikovný, ty chlapec, vidíš, ako to ti to fajne ide, len asi nám dojde palivo. Teda respektíve voda v nádrži, ale to nevadí, môžeme ísť natankovať, to na kam? To nám vôbec nevadí, to je absolútne nepodstatné, to môžeme úplne zanedbať. To je absolútne nepodstatné. Asi som trošku vybočil, či? Nie, idem stále dobre. Ešte môžeme trošku zabočiť sem, tak. 290 litrov, dúfam, že 100 litre. Ak nie, tak potom prepáčte. Tak, teraz tak otočíme vysoko profesionálne, tak, do kombajnu nie kapsy. Tak, a ideme opäť domov. Tak, počkaj, takto pôjdeme. Tak, skvelé. A ideme na to. Takže, orieme. Teda vlastne polievame si záhradku. Bežne si takto polievam také veľké polo doma s krličkou, bežne. To proste príjem domov zo školy. A prvé čo spravím, namiesto toho by som išiel ku počaču, alebo niekam von, tak zoberiem si krličku a polievam si pole. To je úplne bežná vec. Toto naozaj doporučím hocikomu. To sa každý robí. Ja poznám veľa ľudí, čo tak robí. Samozrejme nie. To bol by ja taký spoiler. Traktor, prepač. Hej, čo robíš traktor? Hej, traktor, kľud. Hej, počkaj, nelej to toľko, keď nemáš kam liať. Moment. Hej, halo. Ako to vypína, prosím. Hej, Bčko. Ďakujem, tam som trošku nechal, no okej. Okay. Ešte tu som vynechal, vidíte to? No, Bčko. Dobre, došlo nám palivo. Dáme X-ko a zasunieme to, aby sme prešli. A opäť to budeme potrebovať naplniť, takže šup, naplníme to. No, daj sa dole, tak tam je to nižšie. Budeme vysoko profesionálni. Tak, teraz sa pekne naplníme, dotankujeme to. Hej, čo robím? Ja som nechcel to dať preč, Erko. Tak, a pumpujeme, hej, čo robíš? Peniaze nám idú preč, krádu nám peniaze. Máme tam už 133 vlny. Produktivita 100%, 6% vlny. Dáme tam trošku veci čas, čo na to poviete? 5, 30, 120 krát. No vidíte, ako to ide rýchlo, hore tá vlna. Nie, nejde hore, tá vlna sa vôbec nehybe. Haló, vlna, choď hore. To asi len raz za čas ide hore, nie? Či nie? No tak nič. Už sme si dlho nezbierali vajíčka, takže by sme mohli ísť aj na vajíčka, ale najprv tento traktor máme preč, lebo na to zavádza. Traktor zavádzaš, už niekedy niekto naozaj povedal, pretože ako teraz, ako, seriózne, ako zavádzaš nám. Tak ako úplne bez randy zavádzaš. Hej, kombajn, ty si aký akrobát, čo robíš, čo tam robíš, kombajn? Bože môj, ty čo tu robíš? Ty nie si horolezec. Ten druhý traktor je horolezec, ty nie si horolezec. No, no, už sa nám stmieva, krásny západ slnka, je to západ, je to dúfam západ, že áno? Áno, je to západ, takže krásny západ slnka sa vychutnajme. Úplne úžasná, myslím do traktora. A pozrite na tú nádheru. Úplná nádhera. Naozaj doporučujem. Tak, Cčko, roztiahneme tento polievač. No, naparkujeme sa tu, moment. Ono to roztiahne ešte asi viac, nie? No jasne, sa rozstane ešte o mnoho viac. Tak, naparkujeme to. Šup. A ideme na to, nacúvame. Šup. Tak, dvoječka. A ideme. Uhú! Kapsy, farmár, farmu, mal, hia. Nie, nespievaj kapsy, okej, okay, nespievame. Pretože, ja si dávam vždy takú otázku, že, kapsy, máš rád hudbu? A ja si tak vždy poviem, no jasné. A ten môj druhý kapsy mi povie, tak ju prosto nekaz. Viete, ako to dopadá, to proste, to je úplne bežné, bežne si spievame. Vo Farming Simulatoru dúfam, nie sú zombíci, že nie? Dúfam, že nie, pretože bol by som mŕtvý. Lebo sa spieva sa, je presne 9 hodín, 9.06. Keby takto ide v realite čas v škole, by som bol úplne nadšený. To by som normálne žiadne protesty nepodporoval, proste školstvo by bolo na takej vysokej úrovni, ale na Slovensku by choroba menom na D, E, M a posledné E, nie, posledné A, IA,
by vysoko 100-násobne stúpla a počet nezamestnaných by stúpol o 1000000% a už neviem, čo povedať ďalej. Takže, dodajeme sa to pole, pozrieme sa tu von, aha, pozrite, už tam má 53%, trošku to stúplo, ale iba trošičku, to je zanedbateľné. Je vonka tma, nič nevidím, mohol by som sa zasvietiť, nie? Zasvietíme si. No vidíte, ako nám to ide skvelé. Ako keby to robíme celý život. Tak, otočíme sa. Nasvietíme si na strom. Tak, tak. A ideme takto. No. Celkom nuda, skúsme na trojku. Aha, tak nie, okej. Okay. To idem asi žiť moc rýchlo, tak ako... Neviem, čo na tom nestíha polievať, ale tak... Neviem. Ja bežne, či idem stovku alebo peťkou, tak stíham polievať krhlou. Ale asi to není po celom poli potom, takže to asi nie. Pretože tí, čo si nevedeli, tak ja chodím po poli ako s autom a krhla z okna a takto polievam, viete, ako bežne. A tak samozrejme, že nie. Ja sa robím srandu. A hej, čo robíš, pole? Oho, aha, aké to je. No, oho, to je úplne skvelé. A dúfam, že má nejaký význam to ešte, že to polievam, že áno. Prosím, povedz si, že áno. Tak, a ideme. Pridáme, Bčko držíme. A ideme na to. Máme síce tachometer na nule a úplná pohoda. Ako, ale ideme si skoro 50-kou na traktore, na takomto malom, ako to je bežné. A niekde som to ešte vynechal. Musím zistiť, kde. To bolo niekde tu na začiatku, nie? Či? Áno, tu je to. Bčko, striekaj. Tak, striekame. Už sme vynechali, to treba dokončiť. Ešte tu. Tak, ešte takto. Cúvaj. Tak, a ešte tu. Predo mnou presne. A je to. Skvelé. Takže, čo teraz spravíme, je taká úžasná vec, že pozrieme sa na ovce. 86% produktivita, 100% oviec máme koľko. Toto tu je, dúfam, poliaté. Áno, to je poliaté. No jasné, traktor, poď sem. Chcem ten červený, prepáčte, ako žiadna diskriminácia, teda ten zelený. Žiadna diskriminácia, ale ideme si po oračku a... alebo čo to je, kultivátor, alebo čo to je. Zoberieme si ho a tamto pole dáme takisto polievať, teda kultivovať. A ten traktor skvele svieti, veľmi sa mi to páči, ako svieti, úplne nádhera. A teraz si sa napája, tu nás napája, OK, takže poď sem. No, poď sem. Tak. Ďakujem. 100%! Volná 100%, 100%, vidím to, nemusíme to spamovať. A svietíme si, aby sme niečo videli. Zasvietíme si na John Deere. Samozrejme, to John Deere není, v tejto hre John Deere asi aj není. Teda tuším, že není, počkaj, pozrieme sa. Stroje, traktory, ne, je tu iba nejaký Deutz a nejaký Case. To John Deere zelený zďaleka není, to mi môžete veriť. John Deere je zelený a má tam koňa. Aj keď nechám prečo koňa. Ale to je úplne jedno. Tak, opäť vysoko profesionálne. Tak, počkaj, rovno. Tak. Dobre. Tak. Okej. Máme to, naberá, to je skvelé. Ideme s tým hore. Pozor. A ideme s tým na lečku. Máme to nejako nakrivo. Vlastne nám to nepôjde len tak rýchlo dole. Čo na to poviete? Ale pozor. Nejak sa nám to rozbehlo. Pozor. No, pozor, dáme to dole. Ale pozor, dobre. Ako na trošku ešte posunieme, no. Z druhej strany, pretože je to nejak tam slabo a pri preprave by na to mohlo padnúť, teda s mojou rýchlosťou a mojou opatrnosťou určite to padne. Takže to nie je vôbec problém. No, a ideme na to. Ne. No, ale je to aspoň v strede. Aj keď nedobrovoľne na silu tam išla, ale skoro som prevrátil celú večku a padlo by všetko. Tak, okej. Čo som s týmto taktorom chcel robiť? Aha, nič, s tým zeleným som chcel niečo robiť. OK, chápeme, sa úplne normálka. Tak a teraz si akurát, viete čo spravíme? Najmeme pracovníka opäť, pretože kapsinko je veľmi lenivý. A ideme na to, pozor. Takže, hačko. A šupitom prestom, chlapec, makáme, ako chceme tu niečo spraviť na tomto farming simulator, tam musíme makať. A keď ja nie, ale vy musíte makať. To je určite zákonom nejako podložné, dúfam, či nie. OK, chápeme sa. Tak, už nám trošku toho krvného žľabu spapali, takže dosypeme im tam. Samozrejme, opäť to vysypeme mimo chodníku, to je samozrejmosťou. Ako inak, ako kedy, proste vždy to sypeme mimo. Tak, pozor. Tak,
Vysypeme to mimo. Nespievaj, dobre, nespievame kľud, zachováme pokoj a kľud. Vysypeme to mimo. No, pozrite, ako vysypeme mimo. Tak. Oh, úžasná vec. Nepovedzte mi, že nebude plný zase. Není plný. Môžeme tam ešte dosypať. Počkaj, ale mali tam, dúfam, ktorý krmný žláb, že áno. Dúfam, že áno. Tak, to máme 30-40%. Tento tu čo robí? Tento môžeme odstaviť a môžeme ísť... Počkaj, koľko stojí ešte nejaká taká oračka? Keďže máme dve sejačky, zišli by sa nám aj dve oračky. 9000 to nemám. To nemám 9000. To ako fakt nie, ale to asi nemám. Ale teoreticky, keď toto veľké pole si pokosím a tam tieto dve malé, tak tých 9000 budem mať minimálne trojnásobne, ak nie je viac. Hej, ty čo robíš? Tu som znako, že stojíš. To by si ma nahneval, Franto. To by si ma nahneval. To by som bol zlý. To by som bol naozaj zlý. Veľmi zlý. Tak, okej, ideme na to. Zapriahneme tieto dve veľečky. Pozor, pozor. Tak, a ideme to vysypať domov. Juhu! Hip, hip, hurá. Hip, hip, hurá. Máme zelený nespievajme. Ďakujem. Máme, nema, nespie... Čo? Vyšená popelávka pre priestav... Priestav. Priestav, to není priestav, to je prístav. Za brambory. Na krátky čas je prístav ochoten zaplatiť niečo viac. A koľko to približne vyjde? Ceny, teraz ma určite trafí, keď si pozriem cenu. No, to teda fakt není moc, ako to je iba 400, že áno, to mám... Za jačmen skoro, a mám to jačmena 3-násobne, dúfam, že áno, mám ho 3-násobne. Ešte raz ičko, po štatistiky, vlna. 63% vlny, 63% vlny, máme už skoro 66 dokonca, 66, pozor. Tak, vysypeme to vedľa, okej. Sypeme to vedľa. Hej, tam si stratal, strata. Sip to, kým to prejdem. Stíhaš, okej, stíhame to. Tak, otočíme sa. To hovorečka hrzavia, alebo som to len zdá. Bože. Veď je skoro nová. To je úplne zle. To je úplne celé zle. Ó, vajíčka. Zbierame si vajíčka. Bežne si zbierame vajíčka. Však áno. My čo bývame v mestách, si bežne zbierame vajíčka. Samozrejme, opäť v tom nehľadajte v dvojzmysel. Žiaľ tam totiž není. Tak, behame po vajíčkach. Ani v tom nehľadáte zdvojmysel, pretože tam takisto žiadne není. Tu je vajíčko a ešte tu je jedno vajíčko a kašľame na to, že ma to vôbec nebaví. Tak, okej, takže ja si myslím, že toto je pre tento diel naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, ja vám na to budem veľmi ďačný. A ak sa vám páčia všeobecne moja videa odo mňa, čo sa týka Farming Simulator série alebo aj Minecraftu a sledujete na ten Farming Simulator ten popri, nezabudnite sa mňa potvrdiť odber, ako dnešne máte, takisto ma tým podporíte a do komentárov mi prosím zanechajte odkaz, že či tento mikrofón lepší, či je horší, čo každopádne dúfam, že nebude, a ako sa vám páči tento mikrofón. Ale ja sa vám pri tomto naozaj učím, uvidíme sa u ďalšieho dielu a ahoj.